Dnes ideme zistiť, že či niekto zažil trápnejšie a horšie sexuálne veci, než ja sama. Takže čau, vieš mi povedať nejaký tvoj najtrápnejší, najhorší zážitok s opačným, alebo možno aj s rovnakým pohlavím? No, mám obidve. S opačným to bolo horšie. Bol to taký gáč, že som si povedala, že to bude akože level. No a začal, že proste, keď som mu oblizovala krk, kričať moje meno po anglicky pol hodinu. Ďakujem veľmi pekne. Povedz mi prosím ťa, čo sa ti najhoršie stalo s opačným alebo s rovnakým pohlavím? S rovnakým pohlavím sa mi stala taká vec, že mala som takú, že squirting kind of girly a bohužiaľ dostala, že krámy počas toho. A už sa tak pozrieme za stenu, krásna biela stena, úplne vyfarbená, že do červená. Hovoríme si, akože potom na druhý deň, že kurva, že to nemôžeme takto nechať, tak ona, že do piči má malá sestra, má však vodové farby. Tak zájme tú bielu vodovú farbu a takto malinkým štečekom celú tú vyjebanú stenu malujeme.